Lipno. 48,7 km štvorcového vodnej plochy. A v zime najdlhší korčuliarsky okruh na svete. A to vám uznal aj Guinness. Enyaq. Český elektrický automobil. A v zime s ním môžeš prejsť cez Lipno po ľade, lebo miestni to tak robia. Presne tadiaľto. A jakým směrem se vydal Enyaq po modernizaci? Čo je nové? Maska so svetelným pásom v dizajnovom jazyku Modern Solid. Lepšia je aerodynamika. Aj vďaka Aerosexy 21, ktoré nekladú odpor. I utesnenie medzery medzi chladičom a mriežkou chladiča. V reči ľudí, keď chceš menej hluku a vyšší dojazd, vezmi kupé. Vyrába sa doma, v Mladej Boleslavi, v hale M13 a má flexibilnú linku. Výrobnú. Tu zdieľa s Elrokom a Octaviou. Vraj preto, aby mohli dynamicky reagovať na potreby trhu. To je na nás. Takže pri správnej konjunkcii planét, v znamení vola a roku európskej paranoje, by Enyaq mohol raz dostať taký malý, milý, rodinný osemvalec. Tak nie, nemohol. Takže další nudná elektrika. To bych neřekl. Zvlášť v testované variantě Coupé vypadá Enyaq dynamicky. Co vypadá? On dynamický je. Výkon záleží od výkonu tvojej domácej ekonomiky. Buď 204 alebo 285 koní a 310 alebo 545 Nm. Batéria 63 alebo 82 kWh. Väčšia bere. Nabiješ za 28 minút maximálkou 175 kW a dojazdíš z Prahy na Lipno a naspäť a ešte aj do Kladna. Za zhruba 1 300 000 tak získáš dojezd přes 500 kiláků a navíc spoustu parády. Vpredu výborné Matrix LED, ktoré vedia urobiť také divadelné predstavenie. Ako keby ti rozovreli oponu. A animované smerovky. Mám rád animáky. Popcorn? ...18,3 cm, to už je v celku slušný rozmer. S tým už môžeš aj do sauny. Do lesa som myslel. Jasné, že do lesa. Pochopitelně žádnej offroad to není, ale nějakou tu polňačku novej Enyaq zvládne. A kdyby třeba váš strejda potřeboval zorat pole, žádnej problém. A tady je důkaz. Dospelý Enyaq váži takmer 2,2 tony. Aj s nápisom na kapote. To už si nepotlačíš. ESC, ABS, HBA, RBC, EBD, MSR, ASR, EDL, RBS, TSA, MKB, XDS+, a TPM+. Nepoznáš? Nevadí. Máš to v základe. Zásadné zistenia z testu sú, že naživo pôsobí oveľa kompaktnejšie ako na fotkách. Že grafiku infotainmentu nakreslili veľmi moderne a tak úhľadne pekné. A že z jazdného režimu šport máš pocit, ako by si riadil kladivo vo vankúši. Myslíš polštář? Presne ten. Jakože je rychlý a zároveň komfortní. Přesně tak. I ve srovnání s Kiou EV6 vynikne právě dynamika Škodovky. Komfortnější ale bude díky standardním klimatizovaným sedačkám, naopak elektromobil značky Kia. Pěkný, ale ještě na to mít prachy. Když oželíš něco z rychlosti, nějaký ten kilometr dojezdu a obejdeš se bez sportovního podvozku, dá se na podobném elektroautě, jak ukazuje Toyota, ušetřit i několik desítek tisíc. Hlavně se ti nechce vystát důlek někde na nabíječce.
Pár minut se však dá vydržet. Hyundai Ioniq se dokáže na rychlé dobíječce dobít už za 18 minut. Nabízí navíc sportovní verzi. Ve srovnání s Enyaqem ovšem vyjde o 60 000 dráž. A co když chci ještě víc ušetřit? Potom bych do výběru zařadil rovněž Ford Explorer, který je sice rozměrově menší, ale uvnitř to, jak ukazuje srovnávací grafika, není moc znát. Používá přitom shodnou pohonnou techniku jako Enyaq. Interiér, motor, výbava. To všechno už jsme u modernizované Škody Enyaq probrali. Na řadě je proto téma praktičnost. Empirické meranie objemom vykázalo, že 585 litrov v základe je perfektne dosť. A 1710 po sklopení má až taký letecký presah. Landit. Když už na ty sedačky skáčem, bylo by možná dobrý vědět, z čeho jsou vyrobený. Nové sú aj udržateľné materiály interiéru. Napríklad v kolekcii EcoSuit použili na vyčinenie kože extrakt z listov olivovníka. A to mi príde také zdravé. Bohatšia je aj štandardná výbava. Od teplých sedadiel, aj volantu, cez automatické zamykanie, aj odomykanie kesy. Krása. Trojzónovú klímu a uhol po smrti. Akože mŕtvy. A jak je testovaná verze s označením 85 živá? Hned vyzkoušíme. Zrýchlenie 6,7, maximálka 180. Ak by si chcel horšie hodnoty, kúp si menšiu baterku. Automat má 1 stupeň a 1 škaredý ovládač. Prečo? Riadenie je progresívne. A v zmysle toho slova pokrokové. Dá sa s tým aj ponáhľať. Je v celku komunikatívne a ostré, čo znamená, že ma nezrádza. Brzdy! Jak ma zaťahol? Stará sa. Brzdičky, sorry. 2,2 tony, no. Akože pokiaľ sa z hodou okolností ocitneš na inej planéte, kde neplatia maximálne povolené rýchlosti, tak zistíš, že toto auto napriek jeho hmotnosti naozaj dobre zatáča. Nech už sú všetci asistenti akýkoľvek doterní a citliví a starostliví, dávam palec hore za to, že sa dajú vypnúť. Funguje to auto. A navíc nevypadá vůbec zle. Výbava Sportline má naviac predný aj zadný nárazník, prahy vo farbe, plaketku a celý interiér. Nie, že by iné Enyaqy žiaden nemali, ale tento je taký pútavejší. Cena 1 290 000. Tretí najpredávanejší elektromobil v Európe. Nová tvár, nový štýl a viac atraktivity v uliciach. A zamyslenie, či môžeme odhodiť ekologické predsudky a označiť Enyaq ako funkčný produkt skutočnej serióznej práce mnohých ľudí. A víte, že z Enyaqu může být i ostré závodní auto? Náš web autosalon.tv ho vyzkoušel jako jedno z mála médií na světě. Čtěte právě teď. Sledujte na Prima Plus vaše oblíbené pořady, filmy a seriály dříve než v televizi a bez reklam. Prima Plus je zábava pro celou rodinu.